deň. Dnes je veľký deň a som veľmi rád, že za Dopravný podnik môžeme takisto odštartovať prevádzku električiek v mestskej časti Petržalka. Sme veľmi radi, že môžeme poskytnúť obyvateľom Petržalky modernú dopravnú obslužnosť prostredníctvom našich najmodernejších vozidiel. Električkovú dopravu od konca Petržalky štartujeme v 4-minútovom intervale, ktorý budeme vyhodnocovať, budeme testovať aj rôzne prvky trati, budeme testovať signalizácie, budeme nastavovať rôzne detaily tak, aby sme už v septembri mohli spustiť ostrú prevádzku v režime školský rok a poskytujeme obyvateľom Bratislavy 2,5-minútový interval v špičkách, čo je veľmi exkluzívny interval nielen na území Bratislavy, ale aj v porovnaní s inými európskymi mestami. Chcel by som sa veľmi poďakovať našim kolegom v Dopravnom podniku za tvrde odvedenú prácu na tomto projekte. Vďaka nim taktiež môžeme dnes spustiť prevádzkovanie tejto trate. Chcel by som sa poďakovať hlavnému mestu, ministerstvu dopravy, ale aj Bratislavskému samosprávnemu kraju. Užite si jazdu. Ďakujem všetkým, ktorí sa na tom doteraz podielali a veľmi pekne ďakujem za prípravu Dopravnému podniku a za to, že môžeme počítať s tým, že doprava v Petržalke bude kvalitná a spoľahlivá. Veľmi sa teším, že sme prišli k tomu historickému dňu pre nielen náš dopravný podnik, dopravu v Bratislave, ale aj pre našu najväčšiu mestskú časť Petržalku. Teším sa z toho, pretože nedostávame len nový dopravný nosný systém sem. My dokončujeme Petržalku. A máme kopec roboty, aby sme podokončovali. Veci budú v dňoch, v mesiacoch a aj týždňoch sa budú dokončievať, ale to, že električka jazdí, to, že ľudia ju môžu používať, je tu a ja sa z toho veľmi teším.